Raz som rozmýšľala o Najsvätejšej Trojici, o podstate Boha. Cítila som naliehavú túžbu dôkladne preskúmať a poznať, kým je Boh. V tom zmora neprístupného svetla vyšiel náš milovaný Spasiteľ v nepochopiteľnej kráse so žiariacimi ranami. A z toho svetla som počula hlas. Aký je Boh vo svojej podstate, nikto neprebáda. Ani rozum anielov, ani ľudí. Ježiš mi povedal: Poznávaj Boha rozjímaním o jeho vlastnostiach. Po chvíli urobil Ježiš rukou znak kríža a zmizol. Dcéra moja, čo píšeš? Odpovedala som: Píšem o tebe, Ježišu, ako sa ukrývaš v Najsvätejšej sviatosti, o tvojej nepochopiteľnej láske a milosrdenstve voči ľuďom. Ježiš mi povedal: Sekretárka môjho najhlbšieho tajomstva, veď, že si vo výnimočnej dôvernosti so mnou. Tvojou úlohou je napísať všetko, čo ti dávam poznať o svojom milosrdenstve na úžitok duší, ktoré pri čítaní týchto zápiskov pocítia v duši radosť a naberú odvahu priblížiť sa ku mne. A tak si prajem, aby si všetky voľné chvíle venovala písaniu. Píš o mojej dobrotivosti, čo ti príde na myseľ. Odpovedala som: Ako to, Pane? A ak napíšem priveľa? Pán mi odpovedal: Dcera moja, ani keby si hovorila naraz všetkými jazykmi ľudskými, aj anielskými, ani tak by si nepovedala priveľa. Ale naopak, len čiastočne by si oslávila moju dobrotivosť, moje nesmierne milosrdenstvo. Večer počas benedikcie ma začali trápiť takéto myšlienky. Či všetko, čo hovorím o veľkom Božom milosrdenstve, nie je klamstvo alebo ilúzia. Chvíľu som sa chcela nad tým zamýšľať. V tom som začula mocný a jasný vnútorný hlas. Všetko, čo hovoríš o mojej dobrote, je pravda. A niet slov, ktoré by vyjadrili moju dobrotu. Tie slová boli také mocné a jasné, že by som dala život za to, že pochádzajú od Boha. Poznám ich po hlbokom pokoji, ktorý ma vtedy sprevádza a zostáva vo mne i naďalej. Povedz, že milosrdenstvo je najväčšou vlastnosťou Boha. Všetky diela mojich rúk sú korunované milosrdenstvom. Zo všetkých mojich rán, ako z prameňov, plynie milosrdenstvo pre duše. Ale rana môjho srdca je prameňom nepreskúmateľného milosrdenstva. Z tohto prameňa vyvierajú všetky milosti pre duše. Spaľujú ma plamene zľutovania, túžim ich vyliať na ľudské duše. Hovor celému svetu o mojom milosrdenstve. Keď to píšem, počujem Satana, ako škrípe zubami. Nemôže zniesť Božie milosrdenstvo a trieska predmetmi v mojej cele. Cítim však v sebe takú veľkú Božiu silu, že ma vôbec nezaujíma, že nepriateľ našej spásy šalie, ale pokojne píšem ďalej. Ó, nepochopiteľná Božia dobrota, ktorá nás chrániš na každom kroku. Nech je ústavične zvelebované tvoje milosrdenstvo, že si sa nezbratal s anielmi, ale s ľuďmi. Je to zázrak nepochopiteľného tajomstva tvojho milosrdenstva. Celá naša dôvera je v tebe, náš prvorodený brat, Ježiš Kristus, pravý Boh a pravý človek. Srdce sa mi chveje od radosti, keď vidím, aký je Boh dobrý voči nám ľuďom, takým úbohým a nevďačným. Dôkazom jeho lásky je nepochopiteľný dar, ktorý nám dáva, teda samého seba v osobe svojho syna. Celá večnosť nám nevystačí, aby sme pochopili toto tajomstvo lásky.